Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania, dovoľte mi, aby som v prítomnosti najvyšších ústavných činiteľov, ale aj predstaviteľov zastupiteľských zborov akreditovaných na Slovensku, a ja im ďakujem za účasť, poblahoželal z tohto posvätného miesta celej Slovenskej republike k významnému štátnemu sviatku, ku koncu druhej svetovej vojny a k víťazstvu nad fašizmom. Slavín je naša socha slobody. Slavín je naša socha mieru. Nebudem sa vrácať vo mojom príhovore do minulosti. Rád by som urobil niekoľko posunov a odkazov do blízkej budúcnosti. Ak dovolíte, porovnal by som mier s láskou. Ak chceme mať lásku, musíme do nej veľa investovať. Obrovské množstvo energie. Musíme o ňu niekedy bojovať. A hlavne musíme pri nej dodržiavať určité pravidlá. Chcem tu pred vami postaviť otázku, či sa takto správame aj k mieru na Slovensku, ako považujeme za takú istú hodnotu ako lásku. Dnes ráno som stretol jedného kolegu, môjho poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, a ten mi povedal, že keď odchádzal z budovy Národnej rady, stretol kolegu z iného tábora a ten sa veľmi vytešoval, že vonku prší, že príde málo ľudí na Slavín a že to bude celé pokazené. Drahé Slovenky, drahí Slováci, mieru neprospieva, keď sa rozdeľujeme na takýchto základných hodnotových veciach. Mieru neprospieva, ak niekto príde na posvätnú mohylu Štefánika a robí tam stranickú politiku. Mieru neprospieva, pretože nielen hodnoty, piliere sú pre nás dôležité aj národnoštátne záujmy. Ak robíme niečo v mene národnoštátnych záujmov, a sme okamžite za to kritizovaní. Včera som sa večer vrátil z dôležitej zahraničnej cesty, kde sme riešili energetickú bezpečnosť Slovenskej republiky. Azerbajdžan je mierová priateľská krajina a ja si vážim, že je suverénna a sebavedomá. Máme dnes sa tváriť, že národnoštátne záujmy v oblasti energetiky nie sú pre nás podstatné a že je dôležitejšie útočiť na niekoho, kto sa rozhodol ísť svojou vlastnou cestou. Vyzývam preto všetkých na Slovensku. Robme politiku tam, kde sa má robiť. V parlamente, možno na pokojných protestoch a zhromaždeniach, ale tam, kde sa máme spájať, kde sa táto krajina má opierať o významné tradície, hodnoty, osobnosti, prosím, nerozdeľujme túto krajinu, pretože to škodí mieru. Demokracia niekomu na Slovensku chutí len vtedy, keď má z nej profit. Ako náhle má však brať dôsledky z demokracie, tak to odmieta. Máme tu prvky nerešpektovania výsledkov parlamentných volieb a to naozaj, tak ako by to neprospievalo láske, tak to neprospieva ani mieru. Drahé Slovenky, drahí Slováci, mal som to šťastie, že som sa narodil v mierovom Československu a že žijem v mierovom Slovensku. Napriek tomu som sa kvôli mojej práci niekedy stretol s čriepkami vojny. Odporúčam každému, kto s takou ľahkosťou hovorí o vojne, nech absolvuje napríklad návštevu nemocnice, kde máte ťažko zranených vojakov. Alebo odporúčam ešte niečo vážnejšie, nech teda sadnú do lietadla a dovezú na Slovensko zabitých vojakov. To ešte nie je také hrozné, ako je hrozné pred tým lietadlom stretnúť mamu, otca alebo rodinu takýchto vojakov,
a vysvetľovať im, čo sa vlastne stalo. Mieru neprospieva, drahé Slovenky a drahí Slováci, ak s takou ľahkovážnosťou hovoríme o vojne. S akou ľahkovážnosťou naša vláda súhlasila s preletom lietadiel, ktoré potom bombardovali Belehrad. A dnes dokonca otvorene hovoria, že to urobili preto, aby sme vstúpili do Severoatlantickej aliancie. A toto mala byť vstupenka? S akou ľahkosťou sme poslali vojakov do Iraku. Ja som hrdý na seba, ale na moju vládu, že sme vojakov stiahli z tejto vojenskej operácie. A všimnite si, s akou ľahkosťou dnes hovoríme aj o vojne, ktorá prebieha na Ukrajine. Nebudem hovoriť k nej nič, ale poviem dve zásadné poznámky. A jedna sa týka toho, že som veľmi sklamaný z Európskej únie. Európska únia predsa vznikla ako mierový projekt. A ja som sklamaný, že nie je schopná ponúknuť zmysluplný mierový plán pre tento konflikt, ktorý momentálne na Ukrajine prebieha. Nechcem viesť teraz diskusiu, prečo tomu tak je. Ale je to veľký prejav slabosti Európskej únie, obrovskej ekonomicky silnej organizácie, ktorá sa nevie postaviť na vlastné nohy v otázkach zahraničnej politiky. Dovolte mi, aby som rovnako pred vami slúbil, že nech budú akékoľvek rozhodnutia niektorých predstaviteľov Európskej únie. Slovenská republika nebude nikdy súhlasiť s tým, aby na územie Ukrajiny vstúpil vojak Slovenskej republiky. A tento čestný sľub vám tu dávam, tu priamo na Slavíne. Bravo, výborné. Pripomenul som, že nechcem návraty do minulosti, ale nedá sa povedať niekoľko slov, ktoré sú pre nás, pre všetkých, mimoriadne dôležité. Ako tu stojím, vyhlasujem, že si vážim každú jednu obeť, ktorá prišla počas druhej svetovej vojny, aby bol porazený fašizmus. A ak tak hovorím o každej jednej obeti, ktorú priniesol bývalý Sovietský zväz. Každej jednej obeti, ktorá bola prinesená v Európe, v Afrike, každej jednej obeti, ktorú mali Spojené štáty v bojoch v Európe alebo v Tichomorí a ďalší spojenci, ktorí bojovali s terajším Sovietským zväzom. My sme však na Slovensku a ja prosím všetkých, ktorí s nami spolupracujú a sú tu zo zahraničia, nech nás chápu. Slovensko a Československo oslobodila Červená armáda a oslobodili vojaci rumunskej armády. Na tomto fakte sa nedá nič zmeniť. A tento fakt pochopiteľne vytvára aj silné puto medzi obyvateľmi Slovenskej republiky a bývalými národmi Sovietskeho zväzu. Odmietam akékoľvek prekrúcanie dejín a budem vždy oficiálne vyhlasovať, že najväčší podiel na porazení fašizmu a najväčší podiel na víťazstve v druhej svetovej vojne mali vojská Červená armáda bývalého Sovietskeho zväzu. To je fakt, na ktorom nebudem ani nič meniť a nebude meniť nikto iný. Drahé Slovenky, drahí Slováci, povedal som, že mieru a láske prospievajú určité pravidlá. Vláda Slovenskej republiky je prísne viazaná ústavou Slovenskej republiky, ktorá jasne prikazuje všetkým ústavným činiteľom, ktorí sú demokraticky vybraní, aby sa vo svojom živote správali tak, že Slovensko bude mierovou krajinou. Čo musíme robiť ďalej? Musíme rešpektovať medzinárodné právo. To je jediná zbraň, ktorú máme. My nemáme žiadnu veľkú armádu, aby sme svoje názory presadzovali silou. Musíme rešpektovať právo každej krajiny vybrať sa svojou vlastnou cestou. Máme dostatok vlastných problémov, aby sme poučovali niekoho iného. Musíme robiť všetko preto, aby naša suverénna slovenská zahraničná politika, ktorá je postavená na členstve v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii, bola orientovaná na všetky 4 svetové strany. Svet nemá len západ. Svet má aj sever
má juh a má určite aj východ. A ja sa takto pragmaticky, suverénne ako predseda vlády budem vždy správať. Drahé Slovenky, drahí Slováci, pred niekoľkými rokmi som bol na návšteve v Izraeli a prijal ma vtedajší predseda izraelského parlamentu, alebo ako oni hovoria, Knesetu. Keď sa so mnou lúčil v takej malej kancelárii, opakujem, bolo to pred niekoľkými rokmi, tak vošiel do skrine a zo skrine vybral malú krabičku, v ktorej bola holubica mieru. A týchto krabičiek tam mal strašne veľa, pretože ich používal ako symbolické darčeky. A povedal mi vtedy vetu, ktorú som si zapamätal doteraz. Vieš, Robert, máme plné skrine holubic mieru, ale žiadny mier nemáme. Prosím, vážme si, pretože na záver dnešného stretnutia chceme vypustiť skutočné holubice mieru, že my tu ten mier máme a môžeme mať aj holubice mieru. Willy Brandt to povedal úplne presne. Mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Je to najvyššia hodnota. Prosím, neberme ju ako frázu. Neberme ju ako niečo, čo nás učili povinne hovoriť v školách. Dnes, obhliadajúca okolo seba, si plne uvedomujeme, že táto hodnota je pre túto krajinu najpodstatnejšia. Na záver mi dovolte, aby som odporučil všetkým rodičom, starým rodičom, aby sme naučili naše deti modlitbu pre mier. Aby nám túto modlitbu pre mier naše deti pravidelne pripomínali. Je to nádherný súpis slov od Milana Rufusa, ktoré, ak sa naše deti naučia a budú nám ich pripomínať, myslím si, že všetci budeme úplne inak o mieri uvažovať. Napomeň našich otcov, Bože nad hviezdami. Nech trochu myslia, čo bude s nami, keď začnú vojnu, a všetky svoje hnevy hodia na seba. Tie hnevy ako plevy pokazia zem, aj nebo bude choré. Napomeň našich otcov. Áno, ty tam hore, že sa to nesmie. Že tak, ako si ty svätý, aj táto zem je svätá, lebo po nej chodia naše deti. Všetko najlepšie k štátnemu sviatku skončenia druhej svetovej vojny a víťazstvu nad fašizmom. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Toto je prejav vlastenectva, ale predovšetkým úcty ku všetkým obetiam. Ďakujem pekne.